Čo je základom všetkých nápadov na zarábanie peňazí online? Preskúmal som niekoľko skutočných ľudí, ktorí zarábajú obrovské peniaze online a našiel som niektoré spoločné veci. Základná sila číslo 1. Aký je váš účel? Všetci sa rodíme ako veľmi osobití jedinci. Nikto z nás nebol predtým a nikto ako my nebude ani po nás. Objavovanie životnej úlohy je to najdôležitejšie, čo môžeme spraviť. Je to proces, ktorý nemusí byť jednoduchý. Robte to s láskou. Existujú zdroje, ktoré vám môžu pomôcť. Napríklad tento. And I ask people to kind of dig inside themselves and to find little stories when you were a child of those particular moments that will reveal some kind of excitement that you had in relation to something that might seem trivial. Táto sila vytvára spojenie medzi dvoma stranami. Vaša jedinečná kombinácia schopností, ktoré môžete ponúknuť na jednej strane, vaši cieľoví zákazníci, ktorí sú ochotní zaplatiť vám slušne svojou pozornosťou a alebo peniazmi na druhej strane. Základná sila číslo 2. Na disciplíne a dôslednosti záleží. Všetci hovoria, že sa tomu venovali dôsledne a disciplinovane celé roky. And if you're a teenager watching this, you're not only going to have a huge advantage over your peers in terms of the amount of money you're going to have, but also in terms of the skills that you're going to have. Because when you set up some of these online jobs, they can continue to pay you for years into the future. And I personally still make money from some of the things that I set up when I was just 14. Táto sila je súborom niekoľkých zlatých pravidiel. Zahŕňa kľúčový koncept, ktorý leží v srdci spôsobov pasívneho príjmu. Vložíte čas, peniaze a úsilie raz a budete žať výhody po celý život. Ukazuje tiež, ako si môžete vyrobiť niekoľko príjmových tokov a diverzifikovať svoj potenciál zarábania peňazí, čiže ak jeden padne, tak ste neskončili na mizine. Základná sila číslo 3. Na rovnováhe medzi prácou a súkromným životom záleží. Kým peniaze na prežitie boli pre všetkých prvým spúšťačom, väčšina z nich nechcela celý život uviaznuť v práci od 9. do 17. Dospeli do bodu, kedy boli nútení veriť, že ich tradičná práca nikdy nebude dostatočne vyplácaná bez ohľadu na to, ako tvrdo pracovali. Celý luxus voľného času na cestovanie alebo trávenie s blízkymi a tiež zarobiť veľa peňazí. And I didn't want to be stuck in that life where I'm like, okay, well, looks like I have to go work a 9-to-5 job for the rest of my life and losing the precious years of my life and never getting it back, never traveling, never doing the things that I want, never getting out of debt. I did not want to stand for that, right? So I wanted to be like, well, hey, if I could just make $100 a day. Základná sila číslo 4. Na vytvorení tímu záleží. Keď títo úspešní ľudia začínali, online pracovné miesta alebo fušky im poskytli slobodu, po ktorej tak túžili. Pracovali kedy chceli a odkiaľ chceli. Cestovali pri práci a neboli uzavretí v žiadnej kabínke. Pracovali na veciach, ktoré milovali a nie na tom, čo im bolo povedané, aby robili. Bolo to všetko, o čom kedy snívali, ale množstvo peňazí, ktoré zarobili, priamo korelovalo alebo skôr sa obmedzovalo na počet hodín, ktoré odpracovali. Spočiatku si museli robiť všetko sami, pretože nemali dosť peňazí na to, aby niekoho zamestnali. Postupne však rozvíjali svoj tím a znásobovali svoje bohatstvo tým, že mali viac času. You need a product. You need to deliver that product when someone buys it. You need to market that product in front of the right people, and then you need to sell that product. So what a lot of people don't realize is when you're making money online, those are 4 different jobs. Like 4 different jobs. You know how hard it is to do 4 different jobs? Many of us can't even do like 1 job, right? And for me, I realized if I don't have that much skill sets, I need to do my best on focusing on one of those and getting someone else to do everything else. Vyrobiť peniaze versus zarábať peniaze. Rozdiel, ktorý spôsobil celý ten rozdiel. Zatiaľ čo prvé 2 základné sily značne prispievajú k úspešnému online príjmu, takmer všetci títo úspešní ľudia pripisovali veľkú časť svojho úspechu základnej sila budovania tímu. Pri počúvaní týchto úspešných príbehov sme si uvedomili, že existuje rozdiel medzi 2 často mylnými pojmami: vyrábanie peňazí a zarábanie peňazí. Takže sme to viac preskúmali, pretože sa zdalo, že to spôsobilo celý rozdiel. Prečítali sme si inšpiratívne slova od niekoľkých veľkých podnikateľov všetkých čiast. Jeden citát s nami hlboko zarezonoval. Ak nenájdete spôsob, ako zarobiť peniaze, kým spíte, budete pracovať až do smrti. Uhádnete, kto to povedal? Nebol to nikto iný ako legendárny investor Warren Buffett. Tento citát má moc úplne a jasne odhaliť rozdiel medzi vyrábaním peňazí a zarábaním peňazí.
Jednoducho povedané, zarábate peniaze výmenou vlastného času a zručností. Vyrábate peniaze najímaním času a zručností iných ľudí. Poďme to rozviesť pomocou techniky vytvárania scenára. Scenár číslo 1. Keď robíte všetko sami, počas dňa môžete robiť len toľko vecí. Tiež musíte vedieť, ako všetko robiť sami. Preto sa môžete zapojiť len do projektov, ktoré viete robiť. Môžete teda iba zarábať peniaze. Scenár číslo 2. Keď začnete budovať tím, najmete ľudí, s ktorými sa môžete podeliť o úlohy. Delegujete niektoré úlohy a uvoľnite si čas na riešenie dôležitejších otázok. Takto vyrastiete do mnohostranného podnikania tým, že najmete ľudí so zručnosťami, ktoré ste sami nezískali. Tým sa rozšíri ponuka vašich produktov alebo služieb a dostanete sa na cestu vyrábania peňazí. Ak vás presvedčí sila budovania tímu, máme podrobný návod, ako zadať úlohy cez Upwork. Takže nás sledujte až do konca videa. Ale ešte predtým vám prezradíme ďalšie odveké tajomstvo, ktoré vám pomôže vyrábať peniaze. Fungovalo to celé generácie pred vami a bude to fungovať aj ďalšie generácie. Takže poznanie tohto tajomstva je pre prežitie vašej firmy rovnako dôležité ako dýchanie pre vás. Využite páku. Budovanie tímu, hoci je nesmierne dôležité, je stále len prvým krokom vašej cesty vyrábania peňazí. Náš výskum nám pomohol nájsť ďalšiu tajnú ingredienciu receptu vyrábania peňazí. Ľudia z oblasti financií tomu vravia pákový efekt. Jednoducho povedané, znamená to, že musíte vložiť peniaze, aby ste zarobili viac peňazí. Ale ako sa dostať k peniazom v prvom rade? Opäť sme sa ponorili do hĺbky a našli sme fascinujúcu anekdotu. John D. Rockefeller pochádzal z rodiny, ktorá nemala nazvyš. Najprv pracoval ako účtovník, ale čoskoro si uvedomil, že by mohol zarobiť oveľa viac peňazí založením vlastného podniku. Vedel, že ak by to vtedy nespravil, bude celý život pracovať ako účtovník s minimálnou mzdou. Na ceste k úspechu mu však bránila jedna obrovská prekážka. Ak by odišiel z práce, nemal by peniaze na financovanie svojich snov, ale mal bystré oko, aby si všímal ziskové investície ako nikto iný v jeho okolí. Takže neprestal. Požičal si nejaké peniaze od svojho otca, aby mohol začať podnikať. Jeho prvá pôžička však neprišla zadarmo. Rockefeller zaplatil 10% úrok, pretože jeho otec mu chcel štiepiť zvyk žiť podľa svojich záväzkov. Takže od samého začiatku Rockefeller pochopil dôležitosť plnenia svojich záväzkov. Vždy opäť vypočítal svoje riziká a odhadované zisky, takže zisto vedel, čo bude schopný splatiť. Pákový efekt mu umožnil niesť riziko a skúšať nové inovácie. Čoskoro si vytvoril dobré meno na trhu. Veritelia a investori verili, že ak sa do toho zapojí Rockefeller, podnikanie určite prinesie zisky. Rockefellerov príbeh naďalej inšpiruje mnohých, ktorí snívajú o vybudovaní vlastných podnikov od nuly. Zdôrazňuje skutočnosť, že nedostatok počiatočného kapitálu by nikdy nemal byť prekážkou. Nie je na škodu si požičiavať peniaze, ak si požičiavate rozumne. Najprv musíte identifikovať príležitosti, ktoré zabezpečia prílev hotovosti. Potom musíte zabezpečiť, aby váš tím mohol úspešne a včas dodať projekt. Musíte tiež vypočítať, čo zostane po zaplatení všetkých vašich záväzkov, vrátane úrokov z požičaných peňazí. Ak rozumne odhadnete, že vám po všetkom zostane pozitívny cashflow, môžete si požičať. V opačnom prípade si nájdete inú príležitosť. Outsourcing cez Upwork. Prvý krok vašej cesty budovania tímu. Teraz, keď poznáte ingrediencie tajnej omáčky, nečakajte ani sekundu. Najprv musíme povedať, že nejde o platenú propagáciu. Toto je jednoduchý proces, ktorý používame znova a znova. Bude to všeobecnejšie, pretože v tomto videu nemôžeme pokryť všetky konkrétne úlohy. Ak chcete najať svojho prvého člena týmu na Upwork alebo v slovenskom Ja spravím, postupujte podľa nižšie uvedeného postupu. Krok číslo 1. Kliknite na zverejnenie pracovnej ponuky. Tu sa začína celá mágia. Krok číslo 2. Vyberte si trvanie projektu. Ak práve začínate, toto je najmenej dôležitý krok, ktorému chcete venovať pozornosť. Krok číslo 3. Zadajte názov pracovnej pozície. Názov musí byť veci a musí jasne vyjadrovať, čo chcete vytvoriť. Výber pracovnej kategórie je takmer automatický a zaisťuje, že sa vaša ponuka objaví v kanáloch tých správnych talentov. V ďalších krokoch budete vyzvaní pridať pracovné zručnosti, odhadnúť rozsah práce a definovať svoj rozpočet. Proces je veľmi hladký. V poslednom kroku budete požiadaní, aby ste pridali dobrý popis práce. Urobte to čo najpodrobnejšie, aby ste presne vyjadrili, čo chcete robiť a čo im ponúkate. Podrobné popisy pomôžu vhodným kandidátom pochopiť, čo požadujete a
a ponúknuť konkrétne riešenia. Pamätajte, že chcete najať tú najlepšiu osobu a na každú pracovnú pozíciu je zvyčajne veľa dobrých kandidátov. A na záver ešte jeden dôležitý nástroj na odfiltrovanie žiadostí a získanie tých správnych ľudí. Použite screeningové otázky. Samozrejme, nechcete kandidátov preťažovať, ale premýšľajte o tom ako o nástroji na šetrenie času. Aké sú najdôležitejšie body na dosiahnutie úspechu vo vašom projekte? Ak budete postupovať podľa tohto procesu, budete prekvapení, že v priebehu niekoľkých minút od odoslania úlohy vám začne prichádzať množstvo ponúk. Dúfame, že sa inšpirujete a už premýšľate o svojom novom projekte. Páčilo sa vám toto video? Stlačte tlačidlo páči sa mi a prihláste sa na odber nášho kanála. Tešíme sa na stretnutie s vami v komentároch nižšie. Ďakujeme za sledovanie a vidíme sa pri ďalšom videu.